vás všetkých vítam na zasadnutí obecného zastupiteľstva konaného dňa 28.2.2024 v Gelachove. Prejdeme ku prvému bodu, aj to otvorenie. Otváram zasadnutie obecného zastupiteľstva. Chcem vás privítať. Vítam poslankyň a poslancov obecného zastupiteľstva a pracovníčku obecného úradu. Ospravedlnený je hlavná kontrolórka a jej ospravedlnený je poslanec Michal Pajks. Obdržali si program zasadnutia obecného zastupiteľstva. Má niekto námietky k programu alebo doplňujúce body? Pokiaľ nie, dávam hlasovať. Kto je za? 6 sú za. Dobre, takže máme uznesenie číslo 1 z roku 2024. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje návrh programu zasadnutia uvedených v pozvánke. Prejdeme k bodu číslo 2. A je to voľba zapisovateľa zapisnice, overovateľov zapisnice a návrhovej komisie. Za zapisovateľku pre toto zasadnutie navrhuje pracovníčku obecného úradu Moniku Melicherovú, za overovateľov zapisnice poslancov Michala Nikedleho a Viliama Tyčina. A niekto iný návrh? Pokiaľ nie, dávam hlasovať, kto je za. 6 sú za. Do návrhovej komisie poslancov Lenku Haberovú a Adriana Zdanca. A niekto iný návrh? Pokiaľ nie, dávam hlasovať. 6 sú za. Čiže obecné uznesenie číslo 2 z roku 2024. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje overovateľov zapisnice Michala Nikedleho a Viliama Tyčina a zapisovateľku zapisnice Moniku Melicherovú. Uznesenie číslo 3 z roku 2024. Obecné zastupiteľstvo volí Lenku Haberovú a Adriana Znanca za členov návrhovej komisie. Dobre, máme ďalší bod, kontrola plnenia uznesení. Neboli žiadne odporúčania poslancov. Prejdeme k bodu číslo 4. A je to správa o kontrolnej činnosti za rok 2023. Tento materiál ste dostali vlastne aj mailov. Neviem, či k tomu máme niečo, keď by som prečítal, chcete proste záver? Alebo chcete niečo k tomu? Dobre, takže tu v podstate máte, že z uvedenia kontrol boli vypracované správy, ktoré boli predložené obecnému zastupiteľstvu. Obecné zastupiteľstvo bude vlastne uvedené správy na vedomie. V súlade s príslušnými ustanoveniami zákona o obecnom zvedení som v hodnotiacom období spracoval odborné stanovisko k návrhu rozpočtu na rok 2024 a odborné stanovisko k návrhu záverečnému účtu obce Gelachov za rok 2022. Vykonávam pripomienkovanie materiálov do obecného zastupiteľstva a interných noriem a všeobecných záväzných nariadení. V rámci preventívnej funkcie kontrolnej činnosti a v snahe predchádzať vzniku kontrolných zistení v rámci ukončení kontrol a v prípade záujmu zo strany kontrolovaných subjektov spolupracujem pri spracovaní opatrení, ktoré majú prijať na odstránenie zistených nedostatkov, poskytuje metodiku k predmetu vykonanej kontroly. Dobre, takže pokiaľ nemáme k tomu nič, je uznesenie číslo 4 z roku 2024. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu o kontrolnej činnosti za rok 2023. Prejdeme k ďalšiemu bodu, je to bod číslo 5, správa o kontrole prevodov nehnuteľného majetku obce Gelachov za rok 2023. Materiály si takisto dostali, čiže vlastne záver z toho vám prečítam. Obec Gelachov má spracované zásady hospodárenia a nakladania s majetkom obce Gelachov a s majetkom štátu, ktorý bol zverený obci v zmysle platného zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obci znení novely číslo 137 z roku 2023 zbierky zákonov účinné od 1.11.2023. Novelizované zásady hospodárenia a nakladania s majetkom obce Gelachov boli schválené uznesením obecného zastupiteľstva číslo 78 z roku 2023 zo dňa 8.11.2023. Záverom konštatujem, že sumárna hodnota prevedených nehnuteľností obce Gelachov za obdobie roka 2023 bola nižšia ako 20 000 eur. Kontrolou bolo zistené, že jeden z prevodov majetku sa neuskutočnil z dôvodu, že je potrebné pripraviť návrh zmluvy, uzatvoriť zmluvu a následne dať návrh na vklad do katastra nehnuteľností. Prevody nehnuteľného majetku obce Gelachov boli schválené v súlade s platným zákonom o majetku
obcí a zasadanie hospodárenia a nakladania s majetkom Gelachov a s majetkom štátu, ktorý bol zverený obci platnými v danom čase. Porušenie platných právnych predpisov nebolo zistené. Veronika Hoffman, hlavná kontrolórka obce Gelachov. Čiže máme k tomu niečo. Pokiaľ nie, je uznesenie číslo 5 z roku 2024. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu o kontrole prevodov nehnuteľného majetku obce Gelachov za rok 2023. Prejdeme k bodu číslo 6, oznámenie o úprave rozpočtu číslo 4 z roku 2023. Poprosím Moniku Melicherovú, aby vás oboznámila. To oznámenie číslo 4 sa týkalo čisto len úprav rozpočtu dotácií, ktoré ešte obec dostala ku koncu roku. Boli tam hlavne upravované podľa skutočného vlastne teda čerpania vlastne osobitných príjemcov, napríklad pre všetky školské dotácie, ktoré dostali z metodického centra na vzdelávacie poukazy predškolákov, sociálne znevýhodnené prostredie, takisto na vlastne dotáciu, ktorú dostala obec na krytie inflácie a vlastne všetky len tieto podľa skutočného čerpania boli upravené v rozpočte. Iné zmeny tam neboli vykonané. Máme k tomu niečo? Dobre, pokiaľ nie. Uznesenie číslo 6 z roku 2024. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie oznámenie o úprave rozpočtu číslo 4 z roku 2023. Dobre, prejdeme k ďalšiemu bodu. Je to bod číslo 7. Rozpočtové opatrenie číslo 4 z roku 2023. Starosta. Čiže takisto otváram rozpravu, takisto ste materiál dostali. Poprosím ekonomku obce, aby vás oboznámila. Čiže týmto rozpočtovým opatrením číslo 4 starostu bolo vlastne 31.12.2023 ešte urobená jedna úprava rozpočtu a to v podstate len 1300 eur bolo podľa potreby vyslovene len presunuté medzi položkami, čiže nedošlo vlastne k úprave rozpočtu, nenavyše sa neznižil, len sa presunuli na potrebné položky. Znížil sa rozpočet na komunikačnú infraštruktúru a telekomunikačných službách a navýšili sa všeobecný materiál, poistné za vlastne vozidla, požiarnej ochrany, dodavateľské služby, stravovanie a v rámci kapitoly sa presunuli 105 eur. Dobre, máme k tomu niečo? Nie. Takže uznesenie číslo 7 z roku 2024 obecné zastupiteľstvo berie na vedomie rozpočtové opatrenie číslo 4 z roku 2023 starosta. Prejdeme k bodu číslo 8, rozpočtové opatrenie číslo 1 z roku 2024. Takisto si dostali materiál. Prosím, ekonomku obce, aby ho oznámila. Čiže vlastne v rozpočtovom opatrení číslo 1 z 2024 navrhujeme urobiť len vlastne jednu malú úpravu a to je v kapitálových výdavkoch, kde navrhujeme znižiť vlastne položku nákup pozemkov a prerozdeliť ju v sume 3000 eur na realizáciu stavieb, konkrétne na dobudovanie chodníka medzi Lučnou a Božskou ulicou a vo výške 2000 eur na realizáciu stavieb, to konkrétne multifunkčné ihrisko. Iné úpravy tam v tomto navrhujeme urobiť. Dobre, otváram rozprávu k tomu. Pokiaľ nič, dávam hlasovať, kto je za rozpočtové opatrenie číslo 1 z roku 2024, to je za, takže 6 za. Dobre, takže uznesenie číslo 8 z roku 2024, obecné zastupiteľstvo schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 1 z roku 2024. Dobre, prejdeme ku ďalšiemu bodu, je to dodatok číslo 1 k zmluve o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena. Vlastne tento materiál si takisto dostali. My sme túto zmluvu budúcej zmluvu o zriadení vecného bremena vlastne sme už riešili už dávnejšie, len v rámci toho sa tam doplňa ešte jedna parcelka, lebo keďže v rámci tej cesty bude odbočovací pruh, ale zo strany smerom z Gelachova na Vatisovce, vlastne budú tam zasahovať ešte do časti ďalšieho našeho pozemku, kúskom, takže vlastne musí sa tam vlastne doplniť. Ešte táto jedna parcelka, jedna sú parcelou 2106/1 C-čková plocha. Čiže otváram rozprávu, k tomu máme niečo. Pokiaľ nie, tak prečítam návrh uznesenia, aby ste to mali, že budeme len vlastne
aby to bolo rozpísané, vlastne budeme tam doplňať tú parcelu. Či bude uznesenie číslo 9 z roku 2024. Obecné zastupiteľstvo v Bielachove schvaľuje zriadenie budúceho obecného bremena spočívajúceho v povinnosti obci Bielachova ako budúceho povinného zvecného bremena strpieť stavbu, prevádzku, opravy a rekonštrukcie prístupovej komunikácie v rozsahu podľa geometrického plánu, vstup a výjazd za účelom výkonu týchto činností a zaťažené nehnuteľnosti a trpieť výkon tohto práva zo strany budúceho opravneného zvecného bremena. Dotknutým pozemkom bude časť pozemku zapísaného na okresnom úrade Poprad, katastrálny odbor na liste vlastníctva číslo 1, katastrálny území Bielachov podľa geometrického plánu realizačného zamerania, ktorý dá po skolaudovaní prístupovej komunikácie vypracovať na svoje náklady budúci opravnený. Čiže to parcela číslo 2106, romené 1, C-čková osobná plocha o výmere 1065 m2. Budúce vecné bremeno bude zriadené v prospech budúceho opravneného zvecného bremena spoločnosti Vigro, Bielach Resort, SRO Rolnícka 157 83107 Bratislava, mestská časť Vajnory, IČO 36490 881 INREM na dobu neurčitú. Budúce vecné bremeno sa zriadi za jednorazovú odplatu zodpovedajúcu všeobecnej hodnote vecného bremena stanovené znaleckým posudkom, ktorého vypracovanie na vlastné náklady zabezpečí budúci opravnený z vecného bremena. Náklady spojené s návratom na vklad do katastra nehnuteľností úhrady budúci opravnený z vecného bremena. Čiže dávam hlasovať, kto je za, čiže 6 sú za, takže uznesenie číslo 9 z roku 2024. Máme, prejdeme k ďalšiemu bodu a je to bod žiadosť o prenájom pozemku v vlastníctve obce. Neviem, chcete tú žiadosť, mali si ju postanú, chcete ju prečítať? Je to žiadosť o prenájom pozemku v vlastníctve obce. Čiže žiadame o prenájom pozemku v vlastníctve obce Bielachov. Jedná sa o novo vniknutú časť parcely registračné číslo 2309, romené 2 o výmere 270 m2, oddelená geometrickým plánom z parcely číslo 2309, dostatná plocha na LVčku číslo 1 v katastrálnom území Bielachov. Na parcelu by sme chceli umiestniť lodný kontajner za účelom vytvorenia skladových priestorov, nakoľko túto časť parcely je dlhodobo už využívame na uskladnenie palivového dreva, stavebných materiálov a snažíme sa udržiavať pravidelným prostredím. Chceli by sme prostredníctvom tejto žiadosti usporiadať vzťahy voči obci k predmetnej parcele. Takže otváram rozprávu danému bodu. Máte tam aj geometrický plán, takže by sa páči. Súhlasíte ten... Áno, máme niečo. To je návrh. Neviem, dvaja zasadné komisie, ale myslím si, že ten názor je taký, že nemôžeme si ani dovoliť v rámci obce takýto precedens, pretože jednoducho tento pozemok je využívaný nejakú dobu bez žiadosti, bez povolenia a bez nejakej náhrady. A v podstate by to malo byť jasne definované, že nesúhlasíme s týmto, s touto žiadosťou a žiadame o uvoľnenie toho priestoru do pôvodného stavu. Tým, že nemôže obec ako taká disponovať so svojím majetkom tak, že prenájme na dlhodobý prenájom svoj pozemok, je ako by to vnikalo nejaké také precedensné veci, tak to neprichádza do úvahy. Ja som proti tomu a si myslím, že aj obecný stavebná komisia by bola takého názoru, ale keď súhlasíte, že to má ísť cez stavebnú komisiu, tak sa tu len predržia, bude to ten istý názor. Ja nemôžem teraz, môj názor je ten najdôležitejší, ale myslím si, že tam tieto veci už predtým trebalo riešiť tak, aby tie veci boli uvoľnené, očistené a nie, aby sme teraz rozhodovali ešte o tom, že či by sme náhodou to neprenajali. Dobre, ďakujem. Máme ďalší? Som chcela opraviť, že obec môže pozemok predajať svoje pozemky,
sa hospodárenia s majetkom obce by to muselo ísť cez asi tú verejnú súťaž pravdepodobne, lebo asi tam nie je žiadny osobitý zreteľ, ktorý by sa na to nejakým spôsobom vzťahoval. Môže aj na dlhodobý premeno? Môže aj na dlhodobý. Ale to by vzniklo určitým spôsobom nejaké... V mestách sa prenajímajú pozemky napríklad pri domovej, ktoré nie sú nakúpené sporiadané predajom, ale mesto to prenajíma napríklad ako dvor a záhradu vlastne, določené využívanie dvor a záhradu pre ľudí, ktorí teda bývajú v tom dome, ale majú ten pozemok odkúpený. A majú zmluvy na dobu neurčite napríklad. Ale sa vypovedať dá vlastne. Vypovedať sa záleží od akých to uvidíme, niekedy je to zavretý budovami a iná niekedy je to otvorené priestranstvo a používajú sme to tak strašne málo vlastného pozemku a teraz keby si na tých lukách, kde ešte obecný pozemok, teraz sa vytvorili proste nejaké viac takýchto pozemkov, tak reálne prišla z toho do všetko. Je tam cesta komunikácie. Okolo ktorých to využívame. Dobre, tak záver z toho. Hlasovať na tú stavebnú komisiu. Ja nie som proti tomu, hovorím vám môj názor je taký, že tieto veci... My vlastne v podstate hlasovať za to nemusíme, lebo my buď súhlasíme, alebo nesúhlasíme, tak by sme dali... Či chceme... Ktoré sú na stavebnú komisiu? Dobre, len teraz bolo viac ešte konkrétno, hej. Dobre, takže dávam hlasovať za poslanecký návrh, aby sa to presunulo na stavebnú komisiu a stavebná komisia z toho vlastne dá odporúčanie pre ďalšie obecné zastupiteľstvo. Takže dávam hlasovať, kto je za. 6 sú za. Dobre, tak musíme ďalej riešiť, takže sa to presunie na obecné zastupiteľstvo. Čiže to bude uznesenie potom číslo 10, dobre, Karolín? Dobre, toto je už máme len rôzne, ja momentálne do rôzneho, ako som povedal, bola to, preto je také krátke to zastupiteľstvo, lebo len kvôli tomu, že sme potrebovali jeden bod vyriešiť. Čiže kvôli tomu to bolo v krátkosti, aby ste zase nemysleli si ľudia, že krátko rokujeme, ale dôležité veci sa dlho rokujú. Určite do leta budeme mať dve zastupiteľstva, tak aby sme nepredúšali vlastne, aby sme cez letné prázdniny neriešili tieto veci, aby si ľudia tiež trošku rýchli. Termín vám ešte poviem, na ďalšom zastupiteľstve vám budem informovať o ďalších investičných veciach, ktoré sú ešte rozpracované, ktoré riešime s môjim zastupcom. Veľa vecí riešime, dá sa povedať na každodennej báze. Takže musíme trošku aj počkať, uvidíme, ako sa to teraz vyvíja na začiatku roka a potom vás budem vlastne informovať. Ale samozrejme individuálne, keby si chceli prísť kedykoľvek, sme otvorení. Čo vôbec, že stále návrh? Hej. Dobre, máme niečo do rôzneho ostatných? Ešte krátke stretol, pýtal som členom, že či by nebolo priebehu roka dobre zorganizovať nejaké, nie že školenie, ale ohľadne obsluhy AEDčka. Mňa napadlo, že keď robíme pri hasičov, každoročné cvičenie, či by sme ich tam nevedeli prísť, ale neviem, že profesionálne školenie, len niečo také aj občanov. AEDčko sme zriadili počas korony, vtedy sme to riešili tak, že boli zaškolení ľudia oficiálne. Františko Merským boli vlastne vytipovaní ľudia, keďže vtedy sa veľké množstvo ľudí nemohlo stretávať. Bolo to vlastne na školskom dvore, boli tam zo všetkých zastupcovia všetkých organizácií, aj tí, čo sú v podstate prvú dňa doma, bolo z toho školenia sa zúčastnilo okolo 15 ľudí, bolo to aj v novinách, čo sme dávali ešte niekedy, alebo v tom občasníku, takže je, ale nie je problém, keď sa zvolá, ale keď tak nech sa to spraví mimo hasičského cvičenia, lebo hasiči by ste takisto mali to preškolenie. Keď sme tu boli, čo pomáhal ešte Erik Rabati, tak sme si to prešli. To AEDčko ako funguje. AEDčko sme už boli privolaní 4-krát, bohužiaľ, ani pri jednom raze sa nám človeka nepodarilo zachrániť, ale je to aj z toho dôvodu, lebo máme tu krátku dojazdovú údravu, takže väčšinou, keď nám zavolajú, my keď prídeme k tomu človeku, je nejaké, do 5 minút sme tam, len väčšinou je tak, že je tam už aj zachránka, hej, takže
Dúfajme, ako sme povedali, keď by sme ho nemuseli použiť nikdy, to by bolo najdávnejšie, ale keď má zachrániť jeden život, tak je to veľký prínos. A ešte tu vec, že tam v tomto problematike tej pitnej vody by trebalo si robiť krok späť, lebo čím ďalej viac nás ignorujú už aj vodárne. A aj tá sanita už na niektorých fotkách, čo posielajú ľudia z rohu, kde vyzerá 15-ročná, pritom je rok, dva stará. A pitná voda na niektorých uliciach najhoršia sa posledný tak Ústredná ulica, tak tam reálne už je permanentne skoro žltá voda. Dobre, nie je to na celej ploche, to aby som mohol vysvetliť, záleží z ktorého. Výborne, že to rozprávate treba, viete, že som riešil, lebo neviem sa k tomu vrácať, lebo vtedy sa ma to tiež trošku, lebo my sme dostali dokonca neskoro správu, lebo že vraj obec vedela, sme boli krivo obvinení aj ako národná osoba, nechcel som do tomu zasahovať, lebo to bolo tiež na to, aby som mohol sa ja trošku obhajovať. Robím maximálne, riešime s vodárňami tento problém, ja som veľmi rád, že riešite, je to v našej kompetencii, čo my môžeme riešiť, to sú aj na vodárniach. Riešili sme tieto veci, riešime to neustále, ale musíte stále brať, že robíme maximum, len na vodárni to nie je naše, takisto ako elektrikári jedno z druhým, robíme maximum pre to, hej. Len aby ste vedeli, keď vieme nejakú informáciu, treba vždy volať. Keď, tak zase môžeme dať výstup na budúce do zastupiteľstva, zase im to tam môžeme, ale je to jednotlivé, čo robujeme. Voda nie je zabavná, hej. To, že tmavša samozrejme aj my doma robíme takým spôsobom, dieťa kúpeme, ale keď tú vodu nedávame, hej, to je samozrejme primár, lebo máme dieťaky, tú vodu bežne pijeme. Áno, je to pravda, nie je to na každej ulici, lebo napríklad náš zamestnanec majú čistú vodu a už ďalší máme napríklad inú vodu, to je záleží z ktorej veci to ide. Čiže napríklad niektorí nevedia, najmä tomu ako my nazývame, od 3 stĺpov dole je voda špinavá, ale tí, ktorí majú vodu čistú, oni nevedia, čo je za problém. Žiaľ, takže riešime to pravidelne. Keď je nejaký podnet, zase môže potom to zase nejakým oficiálnym listom napísať. Hej? Ale v prípade, že tam stále odpíkavajú, že stále riešia hlavné financie, či nerieši buď formou nejaké celoobecné petície, lebo tu už nemôžu odpíkať, a tá sa vie už postupovať aj na ich, keď som vyšetol. Ale dobre, tak treba, keď chcete spraviť petíciu, tak treba spraviť petíciu, len petícia má oficiálne, vieš, pravidlá, ako má treba spraviť. Ako ten problém riešime, hej? Keď sú dažde, ale vieš, názory sú veľa ľudí, ktorí ti povedia, že aj pred 20 rokmi taká voda išla keď A to je to najhoršie, že ľudia neviem, či si zvykli, alebo čo, že to už začína vytvárať problém miestami. Že doslova už nie, že kamienky vychádzajú z vody, ale reálne to sídlo, filter do domu meníme každý mesiac. Posledky na nepovedovať čistú. To záleží, ktorá je to, ale nikto nevie. Dobre, budeme to riešiť, ďakujem za informáciu. Máme niečo ďalej? Pokiaľ nie, poprosím ešte Lenku, keby si nám začítal to uznesenie, číslo 10. Obecne si to zvolil poslanecký návrh Adriana Zmanca a žiadosť o prenájom pozemku vlastníctva obce inžiniera Radoslava Čižika a Kataríny Čižikovej z 13.2. Presne, či bola presunutá na prerokovanie. Prerokovanie, áno. Komisie je stavebná komisia. Dobre, máme. Dobre, takže vám veľmi pekne ďakujem, ukončujem obecné zastupiteľstvo.